Ahojte, vítajte pri ďalšej recenzii na knihu. Dneska je to kniha od Michala Trubana Support. Dovoľte, aby som sa vám predstavil. Tí, ktorí ma ešte nepoznáte, moje meno je Patrik Popelič a som spoluzakladateľom blogu Mladí podnikatelia. Zároveň mám na Facebooku fanpage. Odkazy nájdete dole pod videom. A pomáham v podstate začínajúcim podnikateľom a ľuďom s e-shopmi, pretože sám prevádzkujem e-shop. A zároveň tvorím rôzne videá, články, či už na blogu alebo na mojom YouTube kanáli. Takže to je tak u mňa všetko. A poďme teraz na zhodnotiť túto knihu. Takže, túto knihu vytvoril Michal Truban, ktorý je zakladateľ WebSupportu. Je to v podstate najväčší registrátor domén na Slovensku a prevádzkovateľ hostingu. Čiže táto kniha, nájdete v nej príbeh celého WebSupportu od začiatku až do teraz, ako vznikali, kto boli spoluzakladatelia, ako sa potom tam prišiel investor do firmy a tak ďalej a tak ďalej. Čiže viac menej je táto kniha o WebSupporte. Čiže to je taký hlavná myšlienka tejto knihy. Zdvihnúť nejak povedomie o WebSupporte, popísať, prečo mali toľko výpadkov, čo sa dialo vlastne, aké mali problémy počas podnikania a tak ďalej a tak ďalej. Je tam toho viac. Je to rozdelené asi tak na tie časti, že prvá časť je hlavne o tom príbehu a ďalšie časti už sú nejaké tie rady do podnikania pre startupy, pre začínajúcich podnikateľov a tak ďalej. Kniha je určená hlavne pre začínajúcich podnikateľov, startupistov, fanúšikov WebSupportu. Nie je určená, z môjho pohľadu, nie je určená už pre ľudí, ktorí nejakú dobu podnikajú, pretože im neprinesie až takú hodnotu, ak od nej očakávajú to, že im nejak pomôže v tom podnikaní. Pretože nenájdete tam až nejaké brutálne myšlienky, ktoré vás fakt nakopnú, že teraz toto idem spraviť, alebo toto by som chcel v budúcnosti robiť. Toto tam až tak nenájdete. Čiže z hľadiska obsahu to nebolo až úplne super. Aj napriek tomu, že táto kniha mala fakt veľmi dobré hodnotenia. Za čo ďakujem za požičanie tejto knihy Patrikovi Adamčiakovi zo skupiny Učíme sa podnikať putovné knihy. Takto si ich vymieňame už niekoľko kníh, takže ďakujem. Čo bolo na tejto knihe dobré? Na tejto knihe bol dobré vzhľad, spracovanie. Prvá kniha, ktorá sa mi veľmi páčila po grafickej stránke. Fakt čiarky, červená, po okrajoch strán, úplne fakt, toto bolo na jednotku, vyzerá to veľmi pekne a trošku to kompenzuje ten obsah, ktorý nie bol až na takej úrovni. To, čo sa mi na tejto knihe nepáčilo, je, že z môjho pohľadu nemá vám dať nejakú hodnotu do budúcna, že riadiť sa podľa tejto knihy. Nebude to žiaden taký, ako je to už teraz sa veľmi dobre predáva, ale nie je to taká kniha z môjho pohľadu, ktorá by vám dala niečo obrovské, nejakú hodnotu, že wow, a vďaka nej budete teraz super podnikať. Toto nie. Táto kniha nie je strata času, oplatí sa prečítať, žiadna kniha nie je strata času, aspoň z môjho pohľadu. Vždycky je to lepšie ako pozerať telku alebo niečo iné, len tak zabíja čas. Čiže strata času to nie je, ak si ju chcete kúpiť, link nájdete dole pod videom. Ohlasy sú dobré, ale hlavný problém vidím ja, že táto kniha bola zameraná hlavne na podporu a získanie nových zákazníkov pre WebSupport. Chceli podať svoj príbeh a v podstate, aby si ľudia k tomu vytvorili nejaký vzťah, lebo áno, WebSupport mal dosť veľa zlých hodnotení za výpadky. V tejto knihe sa dozviete, prečo majú toľko výpadkov, ako sa to deje, ako im hádzal štát pod nohy kolena, polena, nie kolena, a tak ďalej. Čiže nájdete tam rozdelenie potom ďalej. Ak chcete predať svoju firmu, čo robiť, aké druhy investorov sú, ako hodnotiť firmu a tak ďalej. Čiže tieto veci pre mňa neboli až tak zaujímavé, lebo jednak si ich viete vyhľadať, čiže poučky typu toto je taký investor, toto je taký, to neviem prečo to dával do knihy, ale dobre, vedel čo robiť zjavne.
Ďalšia vec, spomínajú tam nielen web support, spomínajú tam ďalšie platformy alebo aplikácie, ktoré vytvorili, napríklad Inhiro, Nice Reply a Slovensko Digital. Slovensko Digital, úplná topka, super vec, že niečo také vytvorili, že niekto sa vôbec snaží znižiť korupciu a znižiť štátne zákazky v oblasti IT, pretože sám som pracoval v IT a viem, čo sa tam deje. To vie asi každý, že keď sa robí pre štát, tak sa tie zákazky strašne predražujú. Čiže vďaka Michalovi Trubanovi a ďalším, že vôbec niečo také vytvorili. A odkazy nájdete dole, všetko nájdete dole pod videom. K hodnoteniu knihy ja jej dávam 5 bodov z 10. Bohužiaľ, z hľadiska obsahu ma až tak nenadchla. Vzhľad to trošku dvihol, ale zase nemôžem tam dať teraz neviem koľko bodov za to, že má kniha pekný vzhľad a nudný obsah. Takže, toť k môjmu hodnoteniu. Ak sa vám páčila táto recenzia, dajte jej kľudne like. Ak sa vám nepáčila, môže byť, každý má svoj vlastný názor, dajte jej dislike. Ak ste túto knihu čítali, tak napíšte to dole do komentárov a vyjadrite svoj názor. Možno ja som jediný, komu sa nepáčila, alebo aspoň jeden z mála, komu sa nepáčila a vám sa možno páčila. Tak to vyjadrite dole, čo sa vám na nej páčilo. A tak. Ak chcete vidieť ďalšie recenzie, mám pre vás pripravenú potom recenziu na túto knihu Stratégia modrého oceánu. Takže odoberajte môj kanál, uvidíte ďalšie recenzie, ďalšie videá. Nerobím len recenzie na knihy, pomáham aj z hľadiska online marketingu a tak ďalej. Pomáham e-shopom, lebo som prevádzkujem e-shop. Čiže toľko ku knihám a môjmu kanálu. Video môžete zdieľať kamarátom, ak sa vám páčila recenzia, ak chcete niekomu odporučiť recenziu na túto knihu, tak ho kľudne zdieľajte napríklad na Facebooku. A to je všetko. Takže vidíme sa pri ďalšej recenzii. Zatiaľ ahojte.